aj Lenka tu bude bývať a bude tu náš dom spoločný. Tu je napísané: vítame vás hostia, milí Dedenko a Tiborko. Hej, ale Hej. prosím. No nie je, počkaj tu je. Počkaj, spadlo to do trička. Ale Tiborku stále uteká. No tak ho dobehni, však on má 100 kg. Ty ho musíš ľavou za... Pri iPade sa nenaučili utekať? To bude celovečerný film z tohoto. Ako? Celovečerný film bude. Šimon. No vidíš, tu spadol. A teraz plač. Na silu. Nebude plakať, teraz neplače. Teraz nezaplače. A daj ho na koníka. On stále beje. Aká bola dohoda? No. Tak čo? Tam povedz, aká bola dohoda? Keď ťa chytím, tak čo? Tak dám to na koníka. Ty Môžem jeho? ísť na teba? Ne, lebo ja pôjdem na teba. No. Ne, no, skloň sa. Šimonko, čo si zjedol, aké máš veľké oči? Čo si zjedol, aké máš veľké oči? Čo to je? Ukáž. Čo to máš? Ukáž.